Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu. Dnes je tu špeciálne video, pretože som nechal vybrať ChatGPT, aby mi prediktovalo každý jeden zápas každej skupiny na zimných olympijských hrách v Milane a Cortine 2026. Každý jeden zápas od základnej skupiny až do teda konca turnaja, do playoff a tak ďalej. Začneme teraz skupinou A, v ktorej sú týmy Kanada, Česko, Švajčiarsko a Francúzsko. Už môžete teda vidieť na obrazovke výsledky každého zápasu. ChatGPT teda prediktovalo, že Švajčiarsko s Francúzmi vyhrá 3-1, Kanada vyhrá s Čechmi 4-2, Francúzi podľahnú Čechom 1-5, Kanada zvíťazí 5-2 nad Švajčiarmi, Česi si veľmi tesne, ale napokon poradia so Švajčiarmi a obrovské, snad najväčšie prekvapenie turnaja sa nezrodilo ani v poslednom zápase a skupiny medzi Francúzskom a Kanadou, tam Francúzi podľahli, alebo teda ešte nepodľahli, ale podľa ChatGPT podľahnú 1-6. Ešte len upozorním, nič z tohto, čo tu je, nemusí byť skutočnosť, je to len čisto predikcia a je to celkom zaujímavé. Takže teda už môžete vidieť tabuľku skupiny A, teda Kanada s 3 výhrami, 9 bodmi na prvom mieste zo skóre 15 gólov a 5 inkasovaných. Česko na druhom mieste so 6 bodmi, s 2 výhrami a 1 prehrou. Na 3. mieste Švajčiari, ktorí dostali až 10 gólov a Francúzi na poslednom mieste. Takto nejako by som si to aj ja vedel predstaviť, inak si myslím, že to ani nedopadne. Tak poďme na skupinu B, tam sú týmy Slovensko, Taliansko, Fínsko, Švédsko. Prvý zápas Slovensko-Fínsko, to je teda prvý zápas na celej olympiáde. Fínsko vyhrá tesne 3-2, takže prvé body nezískame. Taliansko napokon podľahne Švédom 1-4. Švédi, teda toto bol zápas Švédsko-Fínsko asi o prvenstvo v tabulke, Švédi vyhrali 3-1. Taliani nedokázali poraziť ani nás Slovákov, prehrali 1-4, takisto ako so Švédmi. A tu je prvé obrovské prekvapenie, prisahám. Nepovedal som chatu, aby nejak proste nadržával Slovákom. Veď uvidíte sami, že tam není len slovenské prekvapenie. Sám som sa tomu čudoval. No Slovensko podľa ChatGPT zdolá Švédov 3-2. No a Fínsko si potom následne s Talianmi poradí 4-0. Takže takto vyzerá tabuľka vlastne Slovenska a skupiny B. Prvé je teda Švédsko, ktoré keby Slovensko inkasuje o gól menej alebo o 2, tak by bolo prvé. Ale Švédi sú prví so 6 bodmi a zo skóre 9 strelených gólov a 5 inkasovaných. Slovensko na druhom mieste s totožným počtom bodov zo skóre 9 strelených golov a 6 inkasovaných a tretie je Fínsko tiež so 6 bodmi, s 8 strelenými, 5 inkasovanými a posledné Taliansko s 0 bodmi, s 2 strelenými a 12 inkasovanými gólmi. Už poďme na skupinu C, tam je USA, Lotyšsko, Nemecko, Dánsko. V prvom zápase skupiny C USA zdolá Lotyšsko 4-1, v druhom Nemecko len tak zdolá Dánsko. Lotyšsku sa podarí ďalšie celkom veľké prekvapenie, a to zdolať Nemecko 3-2. Potom Dáni nedokážu poraziť najväčšieho favorita skupiny, prehrali 1-5, alebo teda prehrajú. Dáni si neporadia s Lotyšmi, prehrali 6-2. No a USA si s Nemeckom poradilo 4-2 a tu už môžete vidieť tabuľku skupiny C, čož aj v tejto skupine je celkom veľké prekvapenie. Prvá Amerika s 9 bodmi, iba 4 inkasované góly do siete amerického brankára. Druhé je Lotyšsko so 6 bodmi, s 10 strelenými gólmi a 6 inkasovanými. Tretie Nemecko s 1 výhrou, 2 prehrami a Dánsko posledné až so 16 inkasovanými gólmi. Takže tu už sú všetky skupiny prediktnuté a poďme na tabuľku druhých miest.
A tu je prvé Lotyšsko, druhé Slovensko, tretie Česko. Je to len čo sa týka skóre, takže priamy postup do štvrťfinále si vybojovali Lotyši. Druhý sme my, ale to už je každopádne jedno. Tu už môžete vidieť výsledky 8 finále alebo predkola, ako to vy nazvete. Češi zdolali Dánov 5-1, Slovensku sa podarilo prekvapenie a zdolať Nemcov 4-2, Švajčiari podľahli Fínsku tesne 3-2 a Francúzi a Švédi si namazali na chleba Francúzov a vyhrali 6-1. Takže štvrťfinále je na svete. Zápasy Kanada-Fínsko, teda zápas Kanada-Fínsko, ten skončil ani nie prekvapivo 4-2 pre Kanadu, ktorá postupuje teda do semifinále. Potom je tu zápas USA-Slovensko, tam teda obrovská senzácia pre Slovákov, ktorí zdolali USA 3-2. Ja vám hovorím, nechal som to ChatGPT robiť sám. Takže fakt to není podľa mňa. Potom Lotyšsko zdolalo Švédsko 4-2 a aj Lotyšsko sa stáva obrovskou senzáciou olympiády a aj Lotyšsko postupuje do semifinále olympijského turnaja. A Švajčiari podľahli najtesnejším možným výsledkom 3-2 Česku. Takže semifinálové dvojice Kanada-Slovensko a Lotyšsko-Česko. Škoda, že to nevyšlo, že Slováci by si zahrali proti Lotyšom, ale vyšlo to, že Kanada si s nami zahrá a tam sa prekvapenie nezrodilo. 6-2 pre Kanadu a Lotyšsko, Česko, celkom prekvapivý zápas 3-2 pre Česko po samostatných nájazdoch. Takže súboj o bronz Slovensko versus Lotyšsko a v finále o zlatú medailu je Kanada proti Česku. Slovensko-Lotyšsko 4-3 po predĺžení berieme bronz. Obhajujeme ho teda z olympiády v roku 2022. Tam síce neboli hráči NHL, ale teda takto to ChatGPT povedalo a v finále Kanada-Česko. Kanada vyhrala 3-1. Takže konečné poradie top 4 je Kanada na prvom mieste, Česko na druhom mieste, Slovensko na treťom mieste a Lotyšsko na štvrtom mieste. Ak sa vám toto videjko páčilo, teda nezabudnite dať like a odber. ChatGPT si to myslí, že Slováci budú tretí, čo si absolútne nemyslím, ale Lotyši štvrtý, to je ešte o mnoho menšia pravdepodobnosť. Takže ak ste to dopozerali až sem, ste borci, dajte prosím like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže zatiaľ, čau.